Areál štátneho archívu v Bardejove na prvý pohľad púta len výraznou fasádou, no v srdci jeho exteriéru možno nájsť bustu priekopníka pamiatkovej starostlivosti, ktorý študoval a neskôr vyučoval v Kráľovskom meste. Viktora Miškovského dnes nájdete už len ako symbolickú pripomienku obkolesenú oplotením, no jeho životná práca má presah aj do dnešných dní. V časoch, keď ešte o fotoaparátoch nebolo ani chýru, vytvoril stovky kresieb historických stavebných aj umeleckých diel a jeho mravčia práca sa stala ukážkovou predlohou. Podľa jeho vzoru sa zreštaurovalo mnoho pamiatok. Dočkal sa aj medzinárodných uznaní v Londýne, Budapešti či v Paríži. Miškovského práce sú dodnes ťažiskom aj pre súčasných historikov.